Ahojte, dnes mám v poháriku rum SBS French Antilles 2019. Tento rum bol destilovaný na Martiniku v destilérii Le Galion a nesie označenie Grand Arôme, alebo po francúzsky asi Grand Arôme. Ide o legislatívne chránené označenie pôvodu, no a tento rum môže vyrábať iba destiléria Le Galion. Zákon dokonca špecifikuje, že Grand Arôme rum musí obsahovať minimálne 800 gramov prchavých látok na hektoliter čistého alkoholu. Ak náhodou neviete, o čom som práve teraz hovoril, tak nebojte sa, vysvetlíme si v ďalších videách. Samotný rum v tejto fľaši bol destilovaný v roku 2019, no a 4 roky zrel v súde z Panenského dubu. Do fliaš bol plnený v roku 2023 pri súdovej sile 60,9% alkoholu. Celkovo bolo pre celý svet vyrobených iba 320